tvoj džus? Prosíš si svoj džus? Jak povieš? A toto nie je džus, to je voda. Ja si pýtam Tianky. Tianka, jak povieš? Ham. Motherfucker. Potom pozbierame. A v ktorej ručke držíš vidličku? Tak. Tak. A ukáž, jak si naberieš špagetky z tanierika. Oh my goodness. Uh-oh. Veľké máš? Oh my goodness, kde to je veľké. Stále strás. Oh my goodness, mám tiež také veľké. Asi tak natoč na vidličku. Tak. Tak jak Lily si to áno. Wow, tak neviem, či pusu otvoríš veľkú teraz. Čo si to ani v obchode uzani len. Skoro sa to tam zmestilo. Mama,